Zase budeš len sedieť na fotke. No dobre, budeš mať bronzový obzvlášť. Ako BSP? A ja by som ináč mohol by som ti jeden doniesť, mám odznak zlatnosti. A možno aj zlatý. No to? 5,5 vašo. Kričte mi. Nie. Kde je, ja nevidím. Vieš ako. No a také tenký kurník. Koľko ty máš roky? Temky. Tuto. 5,5. A už máme ten prvý, že? No jasné. Nemusel one. List sa tam.